Tak zdravím vás na kanáli Frogtech Tips. Dneska tu mám niečo také špeciálnejšie. Company s názvom XTU ma kontaktovali, či by som mohol pozrieť na ich zvonček a trošku vám ho možno odporučiť. Tak uvidíme, čo to je zač. Každopádne pošlite mi ho. Tak to bolo rýchle. Tá pošta je neuveriteľne rýchla, no. Ale vidíte, no je to značka XTU E9+, stojí to okolo 80 €, 60 až 80 €, záleží kde ho kúpite. Link bude v description, takže poďme na to, poďme ho rozbaliť. No dobre, takže máme tu krabicu, poďme sa pozrieť čo na krabici, ako som vám spomínal, je to XTU E9+, je to zvonček na baterky, ktorý môžete inštalovať kdekoľvek, kde máte Wi-Fi, je to absolútne 100% bezkablové riešenie, nepotrebujete žiadne káble, nič, len Wi-Fi na mieste, kde to budete montovať. 2K rozlíšenie, 180 stupňový zorný uhol, má to detekciu pohybu, čisté nočné videnie, IP66, čo môžete používať kdekoľvek vonku, nemalo by vadiť tomu dážď, búrka alebo dokonca aj obliate vodou. Full two-way audio, to znamená, že môžete hovoriť na jednu aj na druhú stranu. Má to baterku, ktorá vydrží cca 20 až 30 dní, okolo 3 až 5%, že vraj minie za deň, no uvidíme, toto musíme reálne otestovať. A má to lokálny storage na memory kartu a takisto cloud storage, niečo v appke by tam malo byť. Niečo zdarma, niečo mesačne platia, niečo ročne, však pozrieme sa na to neskôr. No a ako som vravel, takže na druhej strane je len čistý popis toho, čo som už spomínal. To znamená, že jediné, čo som ešte nespomenul, je to, že to má 128 GB SSD kartu na local storage, aby sa vám to nahrávalo, tak to môžete použiť, a že to má aplikáciu pre iOS a Android, nejaké tie support maily pre Ameriku a Európu. To je všetko, takže poďme na to, poďme to rozbaliť. Takže pozrieme sa, čo máme v boxe. Takže máme tam manuál, kompletná inštalácia, vizitku od XTU, dve nalepovacie upozornenia, že to je monitorované 24/7, pretože to funguje ako security kamera zároveň. A poďme sa na to pozrieť, teda zvonček, samotná vonkajšia jednotka, ktorá vyzerá celkom robustne a kvalitne. Potom máme nabíjací kábel USB-C, obojstranná páska na rýchle upevnenie a šrobiky pre pevné upevnenie a vnútorná jednotka, ktorá je v podstate taktiež na baterky, ale už na klasické 3AA baterky si hneď zapojíme. Dobre, tak poďme na to, poďme sa pozrieť, ako sa to spáruje, inštaluje. Takže pozrieme sa na manuál, pozrieme to iba v rýchlosti, lebo však manuál je manuál, ale máme tu 5 jazykov, angličtinu, francúzštinu, nemčinu, espaňol a španielčinu a taliančinu. A v podstate je to úplne jednoduché, tuto máme teda, že to má kameru, mikrofón, senzor, pohybový senzor, tlačítko na zvonenie, ledku, dole speaker, teda tak unlock pin, na to vlastne použijeme tento tu pin, čo tam bol, vyzerá to jak pin na otváranie telefónu. Trošku, nie je to moc security, ale dajme tomu. Reset button, charging, indicator, micro SD card slot, nabíjačka USB. No a potom samozrejme potrebujeme k tomuto aplikáciu, cez ktorú to celé nastavíme. Pridáme kameru, pridáme ju na rovnaké Wi-Fi a jednoducho by to malo fungovať. Takže môžeme ísť tým, že stiahneme si tú aplikáciu cez QR kód, Morecam sa volá. Nainštalujeme a zistíme, čo je to ďalej. No ale ešte predtým si teda pozrieme tuto tie baterky.
Takže baterky máme vnútri a vyzerá, že to funguje. Pozrieme sa na toto a nainštalujeme aplikáciu. Takže máme tu ten zvonček, musíme ho teda nabiť, pozrieť, sa nabíja, resetuje, púšťa. Takže tuto máme tie konektory na memory kartu. Na druhej strane nabíjačka a resetovací button. Zo spodu je iba tlačítko, ktoré vlastne stlačáte z tejto adamky. OK, nie je to moc security, mohli by vám to trošku ukradnúť. Myslím, že staršia verzia mala šrobík dole, ale uvidíme. No. Snáď to nikoho nenapadne, vyzerá to celkom pekne. Takže teraz si naskenujeme tento QR kód, aby sme sa mohli zalogovať do aplikácie. Máme Morecam aplikáciu, dáme nainštalovať. Open up. Okay, we need to create account. We are in Slovakia. Account. QR code on the body. OK. Takže máme naskenovať QR kód, ktorý je tuto na tom, a dáme start scanning. Scan the QR kód. Takže máme tu Smart Video Doorbell. Takže vstúpime na konfiguráciu. Next. Press the bell button and tap next. Please reset the device by holding the reset button for 5 seconds. Wait for the indicator light to flash red. Takže teraz sme nalogovali našu Wi-Fi, čo máme doma, spárovali sme to, už to svieti na modro, vyzerá, že to je všetko OK, takže klikneme done a vyzerá, že budeme fungovať. Nice. Takže takto vyzerá tá aplikácia. Tuto máme ten Cloud Storage, ktorý vlastne má za 5 € si ho môžete predplatiť, ale v podstate to nepotrebujete, je to možnosť, čo tam je, môžete ukladať svoje zábery na memory kartu. Kamera funguje, má trošku oneskorenie, je to fajn. No a v podstate ide o to, že len zazvoníte. Pekne vám to začne hrať, ten zvonček, začne vám vyzváňať na telefóne, ktoré vlastne zdvihnete a potom vidíte, kto čo je tam. Takže v pohode to všetko funguje, môžete komunikovať, oboj strane video funguje. Super, poďme na montáž. Takže ideme to nainštalovať a naša inštalácia bude jednoduchá, pretože použijeme tieto double tape pasiky, napíme to vonku na bránu a bude to hotovo. OK, takže poďme na to. Takže máme to a ideme to teraz prilepiť vonku na dvere. Pozrieme sa na najlepšie miesto. Takže pripevníme si to tuto na toto železo a bude to určite pevne držať. Jo, pritlačím. OK, it's working. Dáme vlastne len donútra. No. Takže inštalácia je hotová. Videli ste, je to jednoduché. Na double tape. Pevné, nejde to otrhnúť, drží to tam ako kábel a v podstate už len zazvoníme
pohode, krásne, dobre to drží. V podstate je to jednoduché. Stlačíte, zazvoníte a zdvihnete na telefóne, alebo proste jednoducho si vám otvoríte. Easy peasy. Kliknite like, subscribe a keď chcete vedieť niečo viac, tak sa spýtajte. Rád odpoviem. Takže ako vidíme, všetko funguje, kamera je krásna, čistá, keď chceme prepnúť ten fish eye na normálne view, tak ten je jednoducho tuto. Ten si tu klikneme, kamera, kvality, úplne super. Takže za mňa v pohode vec, dúfam, že to budete mať radi aj vy.